Drozd už normálne vedľa mňa. Za chvíľu budeme kámoši. Je mu tu dobré, papal čerešne, vyťahuje teraz dažďovky. Ahoj! Kde si? Ja ho nevidím. Aha. On je pri mne. On ide ku mne. Ja sa zblázním. Je 2 metre odo mňa. Ahoj! Nese dažďovečko, alebo čo to má, nejakého červiaka. A ide si pre čerešne asi. No, tam má čerešne, čo pozhadzoval zo stromu. Musíme ich obrať skôr než on. Malý môj,